Takže čaute, vítajte u môjho livestreamu. Mám to tu už rozostávané, pretože som to začal už stavovať, ale som zistil, že som nezačal. Takže fakt, je to otrasné. No, toto je na 3, je to na 3, že? Nie, je to na 4, na 3, ok. Cool. Dobre. Toto sem ešte. Dvere, fajn, dobre. Neviem, či nám vystačí drevo, ale ak nie, tak dáme livestream na 2 časti. A budem musieť zas hodinku alebo koľko zbierať to drevo. Mal som 2,5 staka a teraz mám už len 41. No, ja nenávidím toto. Neviem, ja sklo asi dorobím za kamerou. No, vôbec nie je tma, iba sa stmieva, že? Hrabe? No hurá. Tak fajn. Našli si ho dávam preč. Hrabe? Dobre. Sklo bude tu vzadu tak, jak je hentam. Zadné dvere nebudú. Som chcel dať, ale nedám. No. A teraz ten livestream vychádza asi tak na 5 minút, ani to nie, takže fajn. Ježiš, čo furt robíš? Tu je to nejak tak. Raz, chod do rytí. Raz, 3, tak. Dobre. Šup. Skvelé. 19 dreva, no nevychádza to. Okej. Jedno okno asi. Neviem, či 2, ale asi 2 nebudú, bude ten dom taký zvláštny. Nechápem, prečo nám to nevyšlo. 2,5 staka je dosť. Podľa mňa. Teraz zazme. Napíšte do komentárov. Teraz vám zase pripomeniem, že píšte do tých komentárov ten server, aby sme si mohli hrať Bed Wars. Sice som pozeral Bed Wars, čo hrali na tablete, síce to nebolo 8, ale bolo to aspoň niečo, takže fajn. A no, došlo nám drevo a tak ideme si na dvierka, sklo a ja to čo? Dobre, a ja to dorobím za kamerou. Tak, toto je ešte sklo a a na budúcej časti, to už nebude livestream, to viete, si pôjdeme vykopať za to železo. Čože jedno je väčšie zad ako druhé? Je ešte debilita. Ja to kašlem, proste to už bude takto. Je mi to jedno. Keď tomu hrabe, tak tomu hrabe. No. Proste ja toto nemôžem. Okej, ideme sem. No neviem, že skôr nám vystačí. Nesme si predsa tupci. Stupci, jasne. Že supci. Prosím, tak. OK, toto by sme mali teda vykraftiť ešte oné. No to je vlastne. Domček vyzerá asi takto, nedorobený zatiaľ.
vpredu a na pohľadu z tohto domčeka sa s vami lúčim. Ahojte, pa pa.